No bež, Marek! Utekaj, Kika, pre loptu. A nebudem za ňou bežať. Pôjdete asi obidva, ja sa mi vidí. Keď si spomalí, tak už neko. Bež, lebo poletí až dole, na koniec ulici. Takto bežať, Marek? Nie. Prečo nie? Čo? Nie. Aj ty by si mal takto bežať, nie len Kika. Nechcete sa teraz vymeniť? Nie. Čo? Kika pôjde hore a ty pôjdeš tu dole. Áno? A keď ti kopne loptu dole, tak budeš utekať ty pre loptu, áno? No som zvedavá. Kika, vymieňate sa, povedal Majo. Ty ideš hore a on tu dole. Počkaj. A tuto poď hore vyššie. To si veľmi nízko, choď hore. Poďte hore vyššie, na rovinu. Poď tuto. No hýbaj tuto, lebo tak toto máš potom veľmi dole, z kopca. Bude ti lopta utekať. Pekne, to ako dáv. Bež pre ňu, bež. A ide auto. Nejde auto, dobre. A bež. Hore, vyššie sa podaj. Hýbaj hore! Lopta ti pôjde stále dole! Hore hýbaj! Majo, počkaj, musím si... Tuto musíš ísť pred náš dom. No, a poď. Kde? A tam buď. A lopta išla do dvora. Zoberem. A ty tam buď. A tam čakaj, kým prejde auto, áno? No.